Máme pro vás další díl Ostrý stavů. Jsme nyní v Bratislavě na největší módní akci na Slovensku, a to na Fashion Live. Máš na sebe zajímavý outfit? Proč si vzala zrovna tady tohle? Dneska predvádzam Mišku Hriňovú a toto mám od nej ušité a veľmi sa mi to páči, rada to nosím a je to kombinácia vecí, ktoré mám najradšej a to sú vlastne skinny nohavice, martensky a tento top. Co by si na sebe vôbec nevzala? Tak momentálne sa mi nepáči trend veľká mikina a vysoké čižmy, ktorý vlastne začal nosiť Rihanna. Všimla som si to na veľa fashion weekoch a väčšinou to nosia dievčatá a ženy, ktoré na to postavu nemajú a mne sa to na nich vôbec nepáči. Proč jsi vzal celý černý outfit a na něco výstředního na sebe? No ja také tie základné farby ako šedá, biela, černá najčastejšie a nenosím akože mám nejaké motivové trička alebo také. Nejvíc se mi líbil asi jen černý. Už jsem ho několikrát viděla jsem i bundy na Fashion Weeku, tak v té době jsem se začala nějak víc všímat a to se mi asi líbilo nejvíc. Co bych si na sebe nevzala na Fashion Week? Asi něco, co vím, co má každý, tak to bych si určitě nevzala. Proč jsi vzala na sebe zrovna tenhle outfit, tenhle svetr a tak? Neviem, to bolo prvé, čo ma napadlo včera večer a nejak som to skombinovala a tak to dopadlo. Ale máš to kožešinu nebo máš to plyš? Co to je? Je to plyšové. A proč to máš takhle toho medvěda? Tak lebo ochraňujem hračky. Navrhuješ i s kožešinama? Ja šijem kožušiny, ochraňujem plyš. Co bys řekl, že máš za styl? Asi taký underground, punk, asi taká kombinácia viacerých štýlov. Okay. Jak sa neobmedzujem do jedného niečoho konkrétneho. Jo. Je to skôr taký fluid medzi všetkým, čo sa mi asi páči a čo ma ovplyvňuje. Kde jsi bral inspiraci? Inspiraci viac menej berem z každodenného života. Páči sa mi underground štýl, čiže keď idem po ulici, všímam si ľudí, čo majú na sebe oblečené. A samozrejme v dnešnej sociálno-sieťovej dobe sledujem aj Instagram a čiže aj z Instagramu určite sa inšpirujem a zo sociálnych sietí. Teda hlavne z Instagramu, lebo nemám Facebook. Vzal by si na sebe extravagantní outfit, nějaký mega? Určite áno. Proč zrovna tá bunda? Chceš tím něco vyjádřit? Práve, že to bolo tak, že my sme sa sem ponáhľali a už som nemal čo na sebe, tak som si ho len zobral, bola zima. OK. Včera som mal trošku taký, že som si dal záležať na tom outfite, ale dnes to je tak, že poďme na fashion, prečo ne?